Libor Hudáček sa snažil zakombinovať s Pulišom, ale neúspešne. Ale aj Rusi strácajú puk, nebude to offsideová situácia. Buček s možnosťou vystreliť ešte si nelepšiu pozíciu. 1-0. Fantastická akcia sama Bučeka. A potom v náročnom striedaní, pri ktorom Samo prišiel hokejku v obranej tretine a napokon ešte nazbieral dostatok síl na to, aby spravil veľmi drzú kľúčku a zakončil. Toto je kľúčka zvaná Samo Buček. Presne tak, ako hovoríš, po veľmi dobrej defenzívnej práci. Takáto kľúčka proti tak dobrému obrancovi. Toto je niečo famózne, fantastické, krásne, pretože takýmto spôsobom mladý chlapec, ako je Samo Buček, sa zbavil a dokonca vystrelil cez 3 ruských hráčov. Krásne sa na to pozerá, mne to vždycky takýto gól, pretože Samo Buček, toto je jeho kľúčka, toto on obľúbuje a veľmi to pripomína spôsob, akým prekonal amerického brankára na majstrovstvách sveta do 20 rokov. Ak si dobre spomínate na ten gól, bolo to niečo podobné, bolo to niečo rovnako pekné a Samo Buček, tak mladý chlapec, s takými rukami, defenzívnou zodpovednosťou a naozaj klobúk dole. Našim dorážať z Lantošiho práca v defenzíve. Rovnako tak Martina Chovaná. Ale výborne, v tejto chvíli sme dostúpili k ruským hráčom. Škoda tejto situácie, že Lantoši málo ďalej k puku. Ale v tomto prípade už sme puk dostali do stredného pásma. Malcev nemal komu prihrať. Lantoši už toho má dosť. Pomáha mu Sersen. Vystriedať. Rusi už tretíkrát v druhej tretine úspešný na vhadzovaní v našom obrannom pásme. To určite nie je dobrá správa. A je to vyrovnané. Tak to bola prekvapujúca backendová strela z hokejky Kirila Semionova. Útočník Avantgardu Omsk vyrovnáva. Keď sa rozprávame o šikovných rukách a individuálnej zručnosti, tak toto je presne to. Michal Čajkovský prehral ten osobný súboj za bránou. Tam samozrejme nemôže dovoliť, ľahko sa to hovorí, ale tu by nemal ruský útočník mať možnosť prísť pred bránu a toto zakončenie, to hovorí samé o sebe. To je dokonale prekvapil Braňa Konrada. Ak by to spravil náš hráč, poviem, že je to niečo krásne. Teraz len uznám superovú kvalitu. Presne tak. Bola to najkrajšia, najškarejšia vec v tomto zápase. Rusi prevzali iniciatívu týchto 6 minút, presne 6 minút druhej tretiny. Hrajú určite aktívnejšie a naši hráči naopak. Je taký zlozvyk. Čím väčší tlak sa dostaneme, tým viac chceme s pukom vymýšľať. O to viac by sme práve, že mali hrať jednoduchšie. Výborná práca Kytnára. Ťaží z toho Čerešňák na modrej. Pavlovičová nádherný gólový okamih. A opäť vedieme nad Rusmi 2-1 expresne rýchlo. Využitá presilová hra. Tak toto bola vec krásy. Na Maťovi Pavlovičovi sa mi vždycky páčil ten jeho ťah do brány a teraz má možnosť vidieť, že dostane ten puk zhruba v strede útočného pásma, ale nezostal pri mantineli. To bolo to dôležité. Zacítil šancu, nemal pred sebou nikoho. Ťah do brány a nádherná strela. Výborná práca aj pred ruským brankárom. Myslím, že to bol Milan Kytnár, ktorý tam výborne clonil. On bol aj na začiatku tej akcie, Boris, keď vybojoval puk za ruskou bránkou. Milan Kytnár je v tomto famózny, ale tá strela Maťa Pavloviča. Tak teraz môžeme povedať, že to bola najkrajšia vec, ktorú sme tento zápas videli. Mal byť Čajkovský prvý pri puku, áno. Ale taká škoda takéto chyby. A opäť Rusi zadarmo. V obranom pásme Šarovovo nahodenie, s ktorým mal Konrad problémy. Obrovská chyba. Buček, Samo Buček a príležitosti a dáva gól. Tak opäť trestáme chybu ruských hokejistov v obrannom pásme a Samo Buček svojím druhým gólom v zápase zvyšuje na 3-1. Samo Buček. Myslím si, že
Toto je najlepší zápas, aký som kedy videl sama Bučeka hrať. Chválili sme ho už predtým a pozrite sa, ako rutinérsky. Samo Buček, aj to sa mi na ňom páči, že on bol pripravený preraziť s ruským brankárom tú bránu, ak by náhodou ten zostal pod jeho betónom. Našťastie samozrejme však nezostal, ale toto sú šikovné ruky. Toto je prehľad v hre, toto je očakávanie situácií, očakávanie toho, kam bude smerovať. Fantastický Samo Buček a fantastická hra celého nášho týmu do tohto momentu. Samo zažil premiéru v našej reprezentácii na turnaji v Luce. Ťažko sa v týchto chvíľach našemu týmu niečo vyčíta. Hrajú naozaj fantasticky. Dobrá práca Hecla. Nahodenie Feherváriho. Opäť Hecel pri puku. Zovretí Romanova. Tvrdo atakovaný aj Šimun. Toto by malo byť zakázané uvoľnenie. A toto sa dobre pozerá, keď ruskí hokejisti vyhadzujú puk z vlastnej obrannej tretiny. Napriek tomu, že zrejme väčšinu času v druhej tretine strávili v našom obrannom pásme, tak paradoxne nám sa podarilo zvýšiť náskok. Ale opäť pri pohľade na strely musíme konštatovať, majú myslím 12. Musíme konštatovať, že väčšinou času hrajú popri mantineli. Sersen, výborná práca Sersena, Lantoši. Lantoši postupuje ďalej, Lantoši už je pred ruským brankárom. 4-1. Opäť nádherná individuálna akcia. Skutočne ani si nepamätám reprezentačný zápas, v ktorom by sme 4-krát skorovali a každý jeden gól bol skutočne výstavný. Plus či už dva zásahy Bučeka alebo nádherná strela Pavloviča. A teraz tento backhand Lantošiho a Boris určite si zaslúžil Lantoši gólový zásah za to, čo dnes predviedol. Keď sme chválili sama Bučeka, tak tu máme ďalšieho obrovského adepta na reprezentačný dres na majstrovstvách sveta. Nezabudnime na tú fantastickú prihrávku. Myslím, že to bol Michal Sersen, ktorý na modrej čiare uvoľnil rýchlo nohého Lantošiho. Toto sa ruskému týmu bude ťažko brániť a z jedného jediného gólu. Naši hráči sú hladní po góloch. Naši hráči nepozerajú, komu by nahrali, ale zoberú to takýmto spôsobom na seba, ťahajú sa do brány, jednoducho sú hladní po góloch. Je to veľmi pekný hokejový divadlo. A musíme sa mať stále na pozore, lebo jednoducho sú to vynikajúci hokejisti. Pozor na tento odraz. A samozrejme je v silách ruského týmu ešte minimálne 3-krát skorovať. Nič nie je rozhodnuté. Držme našim palce, aby zvládli tento zápas. Ďalšia veľmi pekná kombinácia. Libor Hudáček hľadal Puliša. Táto formácia hrala veľmi dobre aj v zápase proti Bielorusku. A aj preto ju Craig Ramsey nerozdelil. Buček, Puliš, Hudáček. Drzá kľúčka, dostane sa do zakončenia. Libor Puliš, backhand 5-1, to je fantastická druhá tretina v podaní slovenských hokejistov. Aké je to jednoduché, keď sa backcheckuje, keď sa forecheckuje, keď sa robia tie malé veci dobre. Videli sme aj teraz, Rusi mali čistý puk na hokejke už v strednom pásme. Už boli na ceste k našej bráne, ale fantastický backcheck našich útočníkov umožnil práve tento gól. Vidíme, že Hudáček sa ešte ani poriadne nestihol vrátiť z pásma do toho stredného a už bol opäť v tom útočnom kvôli fantastickej robote práve tohto muža, ktorý skóroval Puliša. Odstavil v strednom pásme ruského hráča. Neobzeral sa, nepozeral sa, neváhal. Ten hlad po góle, o ktorom som hovoril, ktorý drží Rusov pod tlakom. Tak to je skutočne rozprávková druhá tretina v podaní našich hokejistov. Pavlovič, Buček, Lantoši, Puliš, 4 góly. Záverečné 2 minúty. Opäť výborná práca Kutnárovej formácie. Michajlov, ale Kutnár opäť berie púk Rusom aspoň na chvíľu. Brzdí ich kombináciu. Rovnako sme veľmi dobre zapracovali aj v strednom pásme. Pavlovič si našiel púk v obranej tretine a veľmi
Smelo, rutinérsky, drzo ho vyviezol z obranej tretiny a už ho má k dispozícii v útočnej, ale výborne zapracoval Tkačov, ktorý prechádza zatiaľ cez všetkých našich hráčov. Jeho backendová zadovka mierí Lena Michajlova, ale ruská 99-ka sa nedostala do zakončenia. Tu je ruský Vengrecký. Takým číslom by som očakával viac. Nehovorím, že to je zlý hokejista, ale samozrejme takéto číslo si dať na chrbát je veľmi, veľmi odvážne. Musím povedať, že neviem si predstaviť, že by to spravil niekto z našich hráčov. To je už tá hokejová kultúra, ktorú Rusi tak nerešpektujú a práve preto vidíme hráča v ruskom drese číslom 99. Avšak Milan Kitnár na presnej lavici, myslím si, že to bolo potom, ako vyhodil puk mimo ihriska. Ale Rusi majú k dispozícii už iba 60 sekúnd. To je samozrejme veľmi málo na to, aby s týmto zápasom ešte niečo urobili. Siomi s veľkým prehľadom. Záverečná minúta, presilová hra ruského týmu, ktorý prehráva 1-5, strela Konrádova Lapačka. A ešte strkanica pred našim brankárom. Čajkovský tam niečo vysvetľuje s Alexandrom Šarovom. Vieme, že za stavu 5-1 Čajkovský nemá dôvod na to, aby zahodil rukavice, ale rovnako aj vieme, že je toho viac než schopný. Musím povedať, že sa mi veľmi páči, ako chlapci nastúpili do tretej tretiny. Absolútne nepolavili v tom vražednom tempe, ktoré ich zdobilo pre tie prvé dve tretiny a veľmi pekný hokej do konca. Siominová strela. Konrad vyráža do rohu klziska. Ešte krížna prihrávka, ktorú výborne tlmil Líška, navyše faulovaný. 20 sekúnd pred koncom zápasu. Vylúčený ruský hokejista za podrazenie a ocenená Líšková tvrdá robota. Tento zápas by sme mali dohrať v absolútnej pohode. O tom, že zvíťazíme a budeme majiteľmi prvého pohára Kaufland Cupe. Takže to je premiérový ročník. Je už jasné niekoľko minút, ale určite bude príjemnejšie dohrať zápas 4 proti 4, ako čeliť v presilovej hre Rusov. Diváci už postojačky tlieskajú a ďakujú hokejistom za predvedený výkon. Určite tí, ktorí prišli na Bratislavský štadión, neľutujú ani tí, čo sedíte doma pri televízii v obrazovkách a sledujete priamy prenos RTVS. Fantastické vystúpenie slovenských hokejistov.